Tak a včerajšiu výzvu od Graciosa sme nevyhrali. Ahojte cestovatelia, dnes vám dávam výzvu. Za dnešný deň musíte prejsť čo najviac krokov. A ten tým, ktorý prejde najviac krokov do polnoci, si získa extra peniaze, ktoré môžete minúť na výlete. Zvíťazil iný tým. Nevadí, však sme vyhrali celý tento výlet. Prvé, čo sme spravili, keď sme sem došli, sme volali 112. Toto sa mi ešte nikdy nestalo. Ja som nečakala, že tá Ericeira bude mať absolútne iný vibe ako akékoľvek iné mesto. To je jedinečná. Ale môžem povedať, že to bol najlepší zážitok. Bol to výborný zážitok. Toto surfovanie, že sme prekonali proste náš strach a dali sme to. Upečieš si niekedy doma pastel de nata? S tebou. Prídem za tebou a spolu upečieme. Naozaj ma prekvapilo, že nám veľmi pomohol napríklad Google Gemini. Aj to liveko, že si proste si vedela pozrieť na trhu, na veci, že čo to je. Som vždy na cestách taká, že mám všetko nalinkované a táto epická dvojka mi otvorila oči, že proste ži voľne, že si neplánuj veci. Celý tento výlet bol taký, že sme plávali a nechali to také otvorené.